Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, jsme vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí vítězka kategorie Bikini Fitness do 169 cm Olivia Čambolová. Olivia, gratuluju, jak se cítíš? Ďakujem pekne, tak veľmi sa teším a už mi trošku tak odlahlo, takže, ale pocity sú úžasné, super. Jak zatím zvládáš letošní sezónu, protože tady to není tvoje první soutěž? No, tak zatiaľ je to veľmi pozitívna sezóna a je veľmi úspešná pre mňa a verím, že ich dotiahnem do úspešného konca. Jsi určitě hodně spokojená s formou. Jak jsi dokázala tady té formy docílit po tom, co loňská sezóna pro tebe byla také docela náročná? No, tým, že ja nerobím také výkyvy v tej strave, tým pádom nenaberám toľko váhy po súťažiach a snažím sa prakticky zdravo stravovať a keď mám chuť na sladky, tak si to proste dám, neodopieram si. A išla som prakticky neskôršie do diety tentokrát, aby som vlastne, ešte aby na mne zostalo nejaká tá svalová hmota, takže som začala neskôršie. A trošku som mala aj z toho obavy, že či to vôbec teda vyjde, ale zatiaľ to teda vychádza a veľmi sa teším. Mistrovství světa loni bylo začátkem decembra, prosince pro české diváky. Jak dlouho jsi měla pauzu? Pauzu myslíš? Takový odpočinek, než jsi naskočila do další diety. Ono, já jsem prakticky není ani po každé té sezóně nějako unavená, tím, že nemám ty také tvrdé diety. Tím pádom to nie je pre mě nějako extra, aby jsem oddychovala, ale prakticky já si cvičím fakt jakože tak 3-4 krát do týždňa. Samozřejmě, když už potřebujem pridať, tak pridám. Ono aj pri tom malom to nie je jednoduché proste ísť každý deň na ten tréning, ale vždycky ten čas už si potom nájdem, keď už sa to blíži všetko ku koncu a vtedy vlastne zaberám, aby telo nebolo unavené. Zmiňuješ malého, si fitness maminka, ktorá vypadá fantasticky, dokáže vyhrávať mistrovství Slovenska. Jaký to pro tebe bylo stát tady na pódiu a mít ho v náručí u sebe? No tak úžasný pocit, úžasný, predsa on je moje zlatičko. A aj keď to není jednoduché s malým, predsa treba sa mu venovať a čím je starší, aj tie noci nie sú niekedy proste prespaté. Aj túto noc pred majstrovstvami sme boli hore, ale už je väčší a je to také zadosťučinenie, že potom po porode tej vlastne všetkom tom som sa dala dokopy a proste fungujem ďalej. Určite sa to dá, fakt. Ten moment, kdy ste spolu byli na stage, jak vysoko to hodnotíš v rámci celé svojej kariéry? Tým, že vlastne súťaž bola v mojom rodnom meste a mala som tu vlastne aj rodinu a blízkych priateľov, o to viac si to všetko celé vážim a hlavne to, že teda malého som zobrala a vlastne budem mať z toho pamiatku, čiže aj keď bude väčší, tak mu to ukážem a bude vidieť, že teda čo som robila a čo som dokázala. Byl to veľmi krásny moment. Ďalšie čaká asi mistrovství Európy. Bude medzi tým i nejaká ďalší súťaž? Tak dúfam, že ma čaká, že som sa nemala. No, je tam ešte jedna súťaž. Na to sa asi pravdepodobne nebudem pripravovať, keďže je aj dosť trošku ďalej tu na Slovensku a nie je pre mňa taká podstatná. Uvidíme, možno pôjde, možno nie. A chcela by som možno ešte skúsiť, uvidím nejaký ten Diamond Cup, ale fakt je to všetko v štádiu riešenia. Motivoval by tě Diamond Cup, řekněme jenom jeden, ohledně nějakého výsledku dobrého, anebo by tě zajímal i ten žebříček, který letos zajímá hodně bikini fitnessek? Tak určitě ano, nebudem klamat, že nie, predsa soutěžím a chcela by som to robiť ešte na vyššej úrovni, ale ako hovorím, prostě treba sa tam nejako dopracovať, treba mať na to formu a nie silnou mocou sa prostě niekde strkať. A čas ukáže, uvidíme. Ještě jednou ti gratuluju a přeju hodně štěstí na Evropu a i další soutěže. Děkuji. Ďakujem pekne.